Vítam vás pri našom oficiálne prvom podcaste Airsoftového magazínu. Moje meno je Aso, vedľa mňa tu sedí Rudy. Ahojte. A náš šaman. Čaute. Pre začiatok by som vás chcel teda s týmto Airsoftovým magazínom zoznámiť. Jedná sa o stránku, jedná sa o webovú stránku, ktorá je doplnená o Facebook. Stránku si môžete nájsť pod linkom www.airsoftmagazine.sk. Tak, ja Rudy vám predstavím trocha našu stránku, takže začína to samozrejme úvodom, potom máme ďalej, čo je Airsoft, ako začať. Ďalej pravidlá Airsoftu, Airsoftové týmy. Tu ja sa zastavím. Ktoré dúfame, že všetky tieto veci každý pozná. Že sú vám samozrejme. Ak nie, na to tam je. Airsoftové týmy, takže to spáchala moja maličkosť. Máme tu týmy rozdelené do západného, stredného a východného Slovenska. Snažil som sa tam zahrnúť čo najviac tímov, ktoré poznám, alebo ktoré som v prípade o nich len počul alebo našiel. Ak by sa niekto cítil urazený, že sme ho nezaradili medzi tieto týmy, nech nám napíše na Facebook alebo na náš mail a my ho tam doplníme. Podotýkam, mal by to byť aspoň 4 až 5 členný tým, ktorý sa aktívne venuje Airsoftu už nejakú tú dobu. Čiže myslím tým, aby nám nepísali ľudia, ktorí majú, že idú si za dedinu zahrať v piatok po škole a majú tým. Proste chcem, aby to boli také seriózne týmy. Jedná sa hlavne teda o aktívne týmy. Áno, tak som to povedal, aby to tam všetci pochopili. A ktoré sa zúčastňujú aj na celoslovenských akciách, ako sú napríklad taktické bojové hry, Hilton, Liesa, tohtoročný a minuloročná Oluja. Áno. Či to bolo už minulý rok, to bolo pred 2 rokmi, áno. Takže ide o to, aby to boli týmy, ktoré sa zúčastňujú týchto väčších akcií, ktoré si myslím, že na Airsoftovom Slovensku alebo v tejto Airsoftovej komunite známe. Tieto akcie samozrejme nájdete aj na našej webovej stránke. Správne. Takže ideme ďalej. Airsoftové obchody, to tu na šaman nám predstaví. Tak, dával som tam hlavne také najznámejšie obchody, ale dával som tam aj menšie obchody, ako je napríklad tu u nás v Trenčíne Bunker. Bunker, áno, teraz znovu otvorený inak, môžete ho navštíviť. Už to znova funguje. No, ale sú tam hlavne zahrnuté aj tie najznámejšie obchody, ako napríklad Muničák, Katus, 6 mm, 6 mm, áno. Muničák, ten je dokonca aj na východe. Áno, ten je aj na východe v Košiciach by mal byť. Z tých obchodov také väčšie, známejšie mali by mať aj e-shop, takže si ich viete aj vyhľadať potom na internete a rovnako sú tam aj potom k ním vypísané názvy alebo teda linky, na ktorých... Čo máme ďalej? Takže nájdete nás taktiež na Facebooku. Naša stránka bude časom doplnená o fotogalériu. Budú tam fotky z akcií celoslovenských, napríklad z taktických. Chceli by sme to zhrnúť potom vlastne všetky fotky, všetky médiá z akcií, o ktorých teda vieme, že boli a vieme, že budú. A budeme z nich potom mať aj nejaké tieto fotky. Samozrejme, fotky nám môžete aj posielať a my ich veľmi radi zverejníme na našej stránke. Aby som to teda ešte uviedol na pravú mieru. Priamo na tej stránke sa k tým fotkám dostanete, ale máte tam potom v menu link na fotogalériu a je to vlastne prepojené s našim Facebookom, kde je teda rovnako zastúpenie tohto magazínu. Takže vlastne ich nájdete na Facebooku, na našej stránke. Hej, potom prešli sme fotogalériu, to je všetko na tej ľavej strane, to je lišty našej stránky. Potom je tam samozrejme niečo o nás, kontakt na nás Tam je mail. Máte tam mail, v podstate tento mail funguje kvázi ako servisný mail, môžete nás tam upozorňovať na nejaké nedostatky, chyby, ktoré nájdete na tej stránke, ale rovnako aj na vaše požiadavky, čo by ste tam chceli mať. Hej, proste čo vás napadne, čo by ste nás chceli nejak skritizovať, aby sme sa vedeli k vám nejak približiť, lebo chceme to spraviť pre vás, aby proste vznikol nejaký taký niečo, Airsoftový magazín proste. Budeme tu kecať, vymeniať si skúsenosti, aby sa troška, myslím nejak, nechcem, že by na Slovensku nebolo na dostačujúcej úrovni, ale tak, aby to proste išlo tým lepším smerom, pretože takí Švédi alebo Angličania.
Tam aj v Čechách je naozaj airsoft veľmi rozšírený. Takže aby sa aj na Slovensku dostalo trocha do povedomia a skvalitnilo. No ide hlavne o tú kvalitu tých akcií, lebo niektoré akcie proste naozaj nemajú ešte naozaj dobrú úroveň, ale Keď si napríklad pozriete videá zo Škótska, tak to je ozaj na inej úrovni. Tam sa týždenne zíde 100 a viac ľudí. Alebo v Amerike, hej. Tam. Amerika je už celkovo iná. Ale proste V Amerike tam je to už také rozšírené, že im tam stavajú mestečká na to, aby sa tam strieľali. A určite začalo nejakým airsoftovým magazínom ako my, takže Samozrejme. dovolím si povedať, že sme niečo ako príkopníci z airsoftu na Slovensku. Nemusíte mi za to nejak extra ďakovať, tak ale... No nie, uvidíme, ako to pôjde samozrejme ďalej a ako povedal kolega, robíme to pre vás. A tiež by sme vás chceli poprosiť, aby ste túto našu stránku šírili medzi ľudí. A samozrejme nielen medzi airsoftiakmi, ale aby sa airsoft dostal do povedomia aj medzi ľudí ako takých, pretože stretávame sa veľmi často s negatívnou odozvou na airsoft. Ľudia majú mylnú predstavu o tom, čo robíme a hlavne o tom, aký sme. Ono ide hlavne aj o to, že napríklad teraz som videl zverejnený článok, že proste zase nejaký chlapík v Bratislave ohrozoval proste policajtov airsoftovou pištolou a podobne. Samozrejme, takýchto vecí už stalo veľa, hej, vykádačky s airsoftom. Alebo hlavne, keď si malé deti. Alebo útok na prezidenta českého. Áno, veľmi vtipné video. To si myslím, že každý videl. Alebo samozrejme každý poznáme videa detí, ktoré si povystreľovali oči. Takže týmto by som chcel možno trocha apelovať na rodičov, nech uvážia, že sú to vlastne zbrane kategórie D, čo každý by mal vedieť. A sú o airsoft ako taký by sa mal hrať od 18 rokov, aj keď vieme, že to tak není, tak ale samozrejme nekúpim, keď som mal 7-ročného syna, tak mu nekúpim airsoft. Tým sme vlastne plynulo prešli k tomu, ako s týmto airsoftom by sme mali začať, respektíve by ste mali začať, ak sa pre ne chcete rozhodnúť. Čo je také dôležité, aby človek mal na mysli, keď ide kupovať nejakú airsoft? Dojdem do obchodu, hej, v našom prípade do nášho bunkru tu na Trenčine a prvé, keď chcem začať hrať airsoft, tak tam pozerám masku, okuliare. Proste, aby hlavne tie oči a ústa, hej, myslím tu zuby, aby to bolo chránené. Tie zuby sa dajú ešte nejako zvára dať dokopy, ale tie oči vám nikto dokopy už nedá, takže áno, hlavne okuliare. Hlavne okuliare, hej, máme možnosť medzi sieťkovými okuliarmi a pevnými. Teda, keď máte radi bolesť, tak samozrejme si tie zuby nechajte vystreliť, hej, ale... Áno, tu náš šaman má s tým nejaké svoje určité skúsenosti a chcem podotknúť, hej, stalo sa nám, že bol vystrelený zub na akcii a bola to základná zbraň. Čiže nebolo veľa ľudí v domienke, na čo by som mal masku, keď je tu limit. 400 FPS zuby neviebe. Tak myslíte na to, že ono v podstate aj manuálna zbraň vie vystreliť zub, takže tieto zbrane sú svojím spôsobom samozrejme nebezpečné, takže treba sa adekvátne chrániť. Dobre, a takže ochrana je to každému jasné. Teraz prejdeme trocha ďalej v tom, čo na airsoft. Takže zbrane. Každý chce mať zbraň. A každý ide podľa toho, že čo sa mu ľúbi. A čo mu vyhovuje. Sú to dva tábory, hej, Kalach a Emina, čiže M4. Tu nám by sa dalo povedať, že je to veľmi často na akciách, stretávame s týmito dvomi typmi zbraní. Rozhodujúca je samozrejme pre začiatočníka aj cena, takže ak môžem vypichnúť z tej značky Cima, JG, D-Boys. Takže teraz si troška rozoberieme tieto značky. Cima sa skôr orientuje na kalašníkovi, ale je tu teraz pozor novinka. Majú aj MP5, M14 a ponovom som videl na internete, že začali vyrábať aj M4. Čož, ak bude kvalita ako pri kalachoch, ja osobne vlastním cimánsky kalach, ktorý je na veľmi dobrej úrovni, čo sa týka strieľania. No momentálne nie, ale zase bude, lebo som sa rýpal v mechaboxe. Takže o tom potom, áno, to nejak spomenul kolega Hasso. Takže, Cima, hej, veľmi kvalitná značka, z týchto troch uvedených asi najlepšia. Potom každý pozná JGčko, hej, Gčka, od JGčka, to sa rimuje.
Inak sa spýtam, pri tých cimách je tá cena aj nejaká vyššia extra? Samozrejme, pri cimách je radovo trocha vyššia cena ako pri týchto istých značkách, ale keď si vezmete, keď za zbraň dáte o nejakých 30-50 eur viac, je to určite lepšie, ako keď sa vám niečo bude v tej zbrani po pol roku alebo roku kaziť a budete musieť do toho zase investovať a vrážať. Predsa len by som dal o 50 eur viacej za niečo kvalitnejšie. Lebo hej, áno, každý si môže... A tieto zbrane majú aj veľmi vysokú úroveň tela. Ja osobne som videl, ako typek padol do kanálu a visel na ňom a tej zbrani sa v podstate nič nestalo, len mu pukla drevená pažba. Aj to bolo na Kalašku, hej? Áno, to bolo na Kalašníku. 47. Takže vidíte, a ak sa budete padať do kanálu, cimu! Voľte cimu! Voľte cimu! Prípadne do kanála sa vám cimu sme tu už rozprávali dosť. Teraz, myslím, že jegečko nejak extra nemusíme sa doprať, lebo tu sme sa dostali k tomu, že by sme zistili, čo každý vie, kto hráva, že to není moc kvalitná značka, ale samozrejme milovnícky nemeckej armády idú po tých Gčkách, čiže väčšinou to riešia od nich, ale po novom to robí aj Umarex. Aj Cima. Aj Cima, áno, Cima. Dokonca aj Cima už robí. Takže vidíte, Cima zase... Ale majú iba krátke verzie, Cčka. No, Cčkové, hej. Áno. A myslím, že aj Eintop začal teraz robiť. Áno, aj Gčko? Áno. Áno. Takže, a dokonca aj M-Top, ale to už je taká, by som povedal, vyššia kategória, ktorej myslím, že začiatočník by ani neuvažoval, pretože každý zbadá, hej, na zbraní, dajme tomu 150 eur a už si ho Ale napríklad tieto zbrane sú dobré v tom, že dávajú na ne dvojročnú záruku. Samozrejme, to je veľce, lebo pri všetkých airsoftových zbraniach, keď je to pokiaľ to nie je nejaká lepšia značka. M-Top dáva dvojročnú? Áno, M-Top dáva, no keď si to chceš riešiť Airsoft Pro, tuším, tak ti dávajú dvojročnú záruku. No, ale to už robíme reklamu českým. Ale tak áno, samozrejme, musím vypichnúť, je to jeden z mála veľmi dobrých obchodov, mám s nimi tie najlepšie skúsenosti, čo sa týka aj odozvy, keď si o to niečo objednávam. Vrátime sa teda späť k tomu začiatku, takže ako by mal teda postupovať zákazník, nový, mladý? Dobre, takže presúňme si ochranu, zbrane. Dobre, takže ako je to s tým D-Boysom? No, D-Boys. Takže orientuje sa aj mini, by som povedal, teda viete niečo v inom? Tuším aj nejaký Kalašníkov. Vyrábajú aj nejaké tie Kalašníkovy. AK. Ale myslím si, že sa to nedá porovnať s tými odcimi. To je pravda. Moc im tie kalašne nejdu, lebo ja osobne som sa stretol s tým, že keď už som predal nejakého kalaša chalaniskovi, tak proste na prvej akcii sa napríklad odišlo ako, neviem, pri tom D-Boyse tie kalachy nie sú nejaké extra. Takže keď D-Boys, tak nejakú Eminu za... Ja osobne som není moc zastanca tejto značky D-Boys, lebo po skúsenosti, čo som vyťahol pánovi Hasovi zo zbrane. A to bola nová zbraň, podotýkam? No, to bola úplne nová zbraň a vyťahol som odtiaľ asi 5-6 cm pružinu. No. Takže nebola moc kvalitná. Nepodávala dostačujúci výkon. Podotýkam, že išlo o novú zbraň. Teda aspoň myslím, že bola nová. Keď som ju kupoval tak vyťahoval si ju z krabice, tak by mala byť nová. Ešte tam mala aj fóliu. Dokonca. Takže hej, vidíte, aj takéto veci sa stávajú. Tak v Číne mali krízu, prepolili pružiny, vieš, a dávali tam. Takže, ale tak myslím, že to môže stať každému, hej, že narazí aj na nekvalitný výrobok. Stať sa rovnako môže, lebo napríklad, ja keď som pracoval v tom obchode, tak moja osobná skúsenosť bola asi taká, že predal som v jeden deň 2 kamarádom tie isté zbranie, boli to G30 český, Cčka, obidve rovnaké proste a za 3 mesiace, čo s tým chalaniska v lete aktívne hrávali, tak za 3 mesiace ten jeden nedošiel ani raz, proste fungovalo mu to bez problémov a ten druhý bol za tie 3 mesiace u mňa asi 5-6 krát proste v tom obchode, že stále mu tam niečo odchádzalo, stále mu tam niečo bublo, stále sa tam niečo sekalo a podobne. Ty si mal aj, myslím, nejakú G30 českú? Hej, mal som Gčko. Ja moja reakcia na Gčko, bol som s tým spokojný na prvých akciách, čo sa týkalo kvality. Takže
A prvý Áno, na tej prvej akcii, keď som to Akože vyťahol, chceš povedať tým, že čo ja viem, na prvých 3 akciách to bolo dobre to strieľalo. mal som potom z toho to už taký dojem, horšie. že proste hneď na prvej akcii to bolo celé to, čo som to mal na akcii, som to vyťahol a krásne to strieľalo, teda, čo som, aspoň jak som čakal, že to bude strieľať, tak to prevyšilo moje očakávania. No a potom už to išlo nejak, by som povedal, dole vodou. Mohol to byť aj tým, že už potom vlastne prišla zima, hej, samozrejme to ovplyvnilo tú strelbu, ale určite už potom, po tých pár mesiacoch aktívneho hrania s tou zbraňou sa tie vlastnosti menili. No a potom som na ňu padol a už bola pase, takže... No, to sa zase vraciame k tým plastovým telám, že niekedy to proste nemusí vydržať. Takže radšej voľte kovové telo. Hej, tu zase kanály. Bacha na kanály. Áno. Neviem, či by G36 vydržala kanál. Je to diskutabilné. Ak chcete, môžete skúsiť, potom môžeme to prediskutovať, pošlite nám vaše skúsenosti, veď o tom to je. Správne. Na vlastné nebezpečenstvo. Tieto skúsenosti môžete posielať teda na ten mail. Mail činí, respektíve mail môžete napísať na ako to dáme, Airsoft magazín airsoftmagazine.mail@gmail.sk. Tam môžete poslať .com, áno, gmail.com. Tam môžete vlastne posielať teda nejaké pripomienky, návrhy, kľudne aj vlastné skúsenosti s týmito zbraňami a podobne. Dobre, ideme ďalej. Zbraň máme kúpenú, okuliare, masku máme kúpenú, čo si mám kúpiť ďalej? Maskáče. Tak, maskáče by si nebehali sme tam, hej, rifle alebo proste niečo inom. Nech to má nejakú tú úroveň. Mám teraz taký pocit, že tie rifle idú znova do mody. Áno. Vieš, dobre, nebudeme to škrábať, takže nejaké tie maskáče, to asi tiež každý podľa vlastného uváženia. Tak ale myslím si, že pre taký začiatok by každý mohol zvoliť ten Woodland, čo je vlastne lesný vzor. Tak to nech už si vybere každý sám. Áno, samozrejme, tak ale po väčšine tu na Slovensku sa Dávame hrá v lesoch, takže a v budove myslím, že je to celkom jedno, čo máte na sebe, pretože nejak extra to... Pokiaľ nemáte artučka, hej, tak tie ako v budove môžu mať skôr, lebo sú primárne robené na mestský boj. V budove áno, ale už som videl aj chlapcov. Áno. No. ACUčku v lese, takže... Áno, ale A viete tých čo? som videl celkom často. Viete čo? A celkom môžeme byť aj radi, že sú takíto ľudia v tejto našej komunite, pretože keď už... Nemusíte ich toľko hľadať. Áno, lebo taký hejkalák sa hľadá ťažšie ako... Teda chcem sa povedať, že hejkal ako maskovanie, samozrejme. Ako atučka, ktoré sú Ty šedé. myslel ľudí v hejkaloch. Áno. S ktorými máte skúsenosti, ja osobne som na tej akcii nebol, ale môžete spomenúť, že o čo sa jedná vlastne. Takže Myslím si, že by sme to nemali škrávať. Nebudeme zatiaľ, škrávať? nebudeme to škrávať. Ale išlo veľký fail a keď zúčastnení, ktorí vedia, o čom hovoríme, budú to počúvať. Nebudeme to škrávať. Tak sa asi zasmejú. Dobre. Takže máme ochranu, myslím si, masku, okuliare, hej, aby nedošlo k nejakému dvojzmyslu. Máme zbraň, máme maskáček, čo sa komu ľúbi. No, vhodná obuv, takisto by myslím, že mala byť. Hej, videli sme chalaniska, červené Nike a išiel na akciu. Takže myslím si, že to sa toľkom nehodí, tak ale, hej, tak možno som v tom dobre chodil, ale tak troška demaskujúce, aj komické mi to prišlo. No, nejde ani o to demaskovanie, ono hlavne je, aby mal proste človek fixnutý ten článok, lebo jednoducho aj pri nejakom behu v lese alebo na nejakom družstve proste hráva sa kdekoľvek, hej. Ale môže sa stať, že proste nabehne na kameň a niečo a... Konec proste. Už to tam lieta, ako článok sa veľmi ľahko To vyvrtne. už párkrát stalo, čo som mal. A nie je to príjemné. Tak dávnejšie som mal isté Kanady. Boli to také plátenky. Áno. A keď som mal tej Kanady, tak som si 4-krát vyvrtol členok. Potom som ich prestal nosiť a už zrazu to nebolo také, no. Podotýkam, že tieto Kanady nájdete v rôznych e-shopoch, teda celkovo shopoch Airsoftcovi na Slovensku, takže nekupujte. Ako, toto fakt nie. Radšej do tej obuvy sa oplatí investovať, aby mal naozaj človek pevnú tú nohu a pri tom behu či cez les alebo to z nejaké... Myslím si, že dobre sú aj outdoorové topánky, ktoré sa používajú na turistiku. Áno, už aj tie sú vyššie, takže jednoducho... Členok, hej, primárne členok je vo krytí. Nie proste tenisky,
ktoré nosíte do školy alebo do práce, to nenoste na Airsoft, to je Číny. bežné používanie. Takisto nie halovky. To je hrozné, prosím vás, to ne. To fakt to ne. Ako už som zažil fakt čeličo, ale... Dobre, takže zhrnieme si to. Tak zase máme ochranu, máme zbraň, máme maskáče, obuv a už teraz pridáme také veci, ktoré už není také nutné, ale môžeme si dokúpiť, je to taktická vesta, alebo nejak... taktickú vestu by som teda určite volil, podľa mňa. Myslím si, že 5 zásobníkov kovačkov nosí to není zrovna komfortné. Však áno, viem, jak si to myslel, že začiatočník. Predsa ja moja osobná skúsenosť z začiatku, kúpil som si zbraň, dostal som k tomu 30 ránový tlačak, bola to 5,90 a asi 3 mesiace som hrával s jedným tlačným zásobníkom, bolo to tiež dosť komické. Takže... Chváliš, alebo ja? Nie, to sa snažím robiť takú atmosféru, že taký ostrov vtip. Tak kámo, ale moja prvá zbraň bola 5,28 manuál od Tokyo Marui a v lese s jedným zásobníkom. No, takže vidíte. To bolo komické. Takže vidíte, tie začiatky sú všelijaké. No, takže to všetko máme. Takže tú vestu, hej, zásobníky doplňujúce. Ono tú vestu samozrejme môžete použiť nie len na tú muníciu a na tie zásobníky, ale samozrejme mobil, cigarety. Dnešnej dobe tie vesty naozaj pojmú všeličo, takže či už to bude nejaký multitool nôž, alebo proste keď už iba tie cigarety a telefón, tak nemusíte to nosiť kovačkou. Hej, samozrejme tieto veci, čo každý si tam dáva a potom tam môže byť nejaké tie bebečka, aby ste mali pri sebe, náhradná batéria, potom, ja neviem. Tak veľmi dobrá. Áno, na to máme ešte tie kapsičky tam. Ale len tak dostať dobré dávky, takú fajnovú dávku tiež není moc príjemné, takže... Obzvlášť na CQBčku? No. Áno, keď nejaký chlapec nepochopí, čo je to 400 fps, tak potom ako... Hlavne pre to ženské osadenstvo, ktoré sa tak často nevyskytuje, to musí byť ešte horšie ako pre nás mužov. Nebudeme to škrábať zase. Nebudeme škrábať. Možno to naškrábeme aj v iných dieloch nášho podcastu. Dobre, takže už máme skoro všetko. Na zbraň si môžeme dokúpiť doplnky. Keď už tu rozprávame o veste, takže kolimátor nejaký a... Takto. Väčšina ľudí, čo to bude počúvať, tento náš podcast už tieto veci buď má, alebo o tom vie, aspoň, že tieto veci existujú. Ale čo sa týka nováčikov, tak tieto doplnky si teda samozrejme rozoberieme v ďalšom podcaste, takže budeme sa mať ešte možnosť k tomu dostať. Však samozrejme sme tu pre vás, takže budete o nás počuť častejšie, teda ak budete chcieť to pustiť po tomto, ešte nejaký podcast, ale pevne verím, že áno. Takže by som to tak zhrnul nakoniec, my sa s vami lúčime. Veríme, že sa vám tento podcast páčil. V ďalšom teda budeme pokračovať o rôznych iných problematikách a veciach Airsoftu. Takže prezatiaľ vám teda prajeme príjemnú hru. Takže my sa s vami lúčime a toto je pre prvý podcast všetko. Majte sa. Čaute.